Vítajte pri sledovaní našej ďalšej ponuky. Tentokrát je to veľmi príjemný dvojizbový byt na nábreží Andreja Hlinku v Hlohovci. Byt má rozlohu 50,8 m2, vrátane príslušenstva, pivnice a lóžie. Byt je prázdny, pripravený na nové zariadenie. Pre vašu lepšiu predstavu sme nachystali túto vizualizáciu. Obrovskou výhodou je práve lokalita. Či už preferujete prechádzky v Zámockom parku, alebo aktívny šport na hrádzi. Som Gabriela Bodová a teším sa na vás pri obhliadke.